Priestor medzi Galandiou a novostavbami má názov Kendereš, ktorý si nesie z dávnej histórie. Spomínaný pozemok je dnes vo vlastníctve súkromných osôb. Tam veľmi aktívne komunikujeme s majiteľmi, teda s developermi tejto oblasti, pretože ak by sme sa s nimi nedohodli, oni by túto lokalitu zastavali, tak mesto by získalo stratilo poslednú možnosť vybudovať tam nejaké parkovisko pre Galandiu. Na tomto území má však obslužnú šachtu aj Galantaterm a zámerom spoločnosti bolo v blízkosti kúpiť ďalší pozemok za účelom vybudovania reinjektážneho vrtu. Kde by sme chceli z nejakých ďalších, našich ďalších investičných zámerov robiť sekundárny vrt pre geotermálnu vodu. A preto my dneska rokujeme, že v tejto oblasti, teda Kendereš, oproti Galandii, by mesto, teda konkrétne Galandia a konkrétne Galantaterm, časť pozemkov odkúpili na výstavbu parkoviska a na výstavbu sekundárneho vrtu. Spoločnosť Galantaterm využíva dva geotermálne vrty v meste, ktorými vykuruje sídlisko Sever, West a nemocnicu spolu s jej objektmi. Teplota vody sa pohybuje od 72-75 na vrte, vo vrte FGG3 a z vrtu FGG2 čerpám maximálne teplo, čo sme namerali, bolo až 80 stupňov. Aj Galandia využíva termálnu vodu, zvyšok tepla, ktoré už v energocentre nemá využitie. Účelom nového reinjektážneho vrtu bude zatláčanie využitej geotermálnej vody späť do zeme. Ide o možnosť trvalého využívania spomínaných vrtov udržaním a ochranou ich kapacity a v neposlednom rade aj zlepšením ekologickej bilancie následným zrušením vypúšťania týchto vôd do váhu. Hĺbka vrtov je 2100 metrov, ale čerpáme v tom intervale od 1800 až 2000 metrov. Tam sú také otvorené intervaly, tak z týchto. Je tam osadené hlbinné čerpadlo. Hlbinné čerpadlo je v hĺbke 100 metrov. V ďalšej línii územia by bola individuálna bytová výstavba, ktorá by priamo navezovala už teda na tú mládežnícku. Za ďalšie, z mládežníckej, keď si ju pozriete, neexistuje priama cesta ku Galandii, existuje cesta na Puškinovú, existuje cesta, kde není prechodcov žiadny prístup. To znamená, že hľadáme ešte riešenie, ako povoliť chodník, alebo teda cestu, ktorá by prepojovala mládežnícku až ku Galandii a jednoducho by tým občanom skrátila cestu. Dňa 21. novembra valné zhromaždenie Galantatermu potvrdilo kúpu tohto pozemku. S prípravnými prácami by sa malo začať v roku 2025. Michaela Matúšková, televízia Krea.